zbierka, nejdeme nič krstiť, prosím, nebudú žiadne krsty ani obriezky. Ideme predstaviť a niekoľko ukážok z tých kníh si môžeme aj vypočuť. Takže Vojzem drahá, báseň aj zbierka Martina Rázusa, úžasná, vyšla prvý raz v roku 1919 a tu mal teraz stáť vážený pán Miloš Kovačka, ktorý napísal úžasný záver doslov k tejto zbierke. Žiaľ, z rodinných dôvodov nemohol medzi nás prísť, ale poslal mi svoj príhovor. Tak dovolte, pokúsim sa pána Kovačku nahradiť. Vážení, drahí, vy všetci, ktorí sa zúčastňujete na privítaní básnickej zbierky Martina Rázusa Hojzen drahá v Zičiho paláci v Bratislave 18. októbra 2018 na podujatí, ktoré inšpiroval verš Buď pozdravená krásna Bratislava. Pozdravujem vás pospolu z Martina, turčianského svätého, a to Rázusovskou pohľadnicou datovanou pred 100 rokmi dňa 27. augusta 1918. V Martine sa vtedy malo uskutočniť valné zhromaždenie muzeálnej slovenskej spoločnosti a živení a prostredníctvom nich aj augustové slávnosti. Prechádzali Slovenky i Slováci z východu, západu, vlakmi i povozmi, aby pozdravili čas slávnosti, ktoré za každým, keď sa konali, osviežili celé Slovensko, povzbudili, rozdali novú nádej a slobodný život krajiny i národa. Tak to bolo i pred 100 rokmi. Do Martina na valné zhromaždenie prišiel i básnik Martin Rázus. Aj on sa spolu so zhromaždenými zástupmi dozvedel, že uhorská vláda prostredníctvom vodákov uhorskej polície Attilu Uhyrliho proti zhromaždeniam, hoci nadšením zakvitli Svetomartinské ulice, to bol citát, surovo udrela zhromaždenia, zakázala a nemilosrdne rozháňala. Martin Rázus ostro protestoval. V turčianskom kasíne plamenne recitoval a s ostatnými spieval naše piesne. A o zakázanom zhromaždení napísal protestnú báseň. My sme svetili, písal v nej básnik Rázus. O, áno, svetili, so srdcom nahorklým pri sladkých piesňach domoviny, pri rytmoch, ktoré viac nestlmia hromy. Básnik sa vo veršoch prechádzal doráňaným starým svätým Martinom. Veď sa nás boja, usmial sa v básni, boja sa i spevu nášho, i panien roja, i smevu čepca a oplecka. Báseň, ktorú nazval Jak sme sa rozišli, mal na mysli rozchod Slovenska s Uhorskom, završil rezolútnymi, tými najrezolútnejšími slovami. Aj sme si riekli, že to viac nebude, aby nás Uhorsku rozohnali. Toto sa dnes vo Svetom Martine stalo posledný raz. Posledný raz. Báseň Martin Rázus právom zaradil do zbierky Hoj, zem drahá. Patrí medzi celý rad jeho osmičkových básní tejto zbierky, ktorú si dovolím nazvať deklaračnou. Veď sprevádzala zrod, rast, odhodlanie i vôľu, ktorá Slovensku i svetu zrodila Martinskú deklaráciu, deklaráciu slovenského národa. Signalizovala i vyjadrovala, tlmočila ju, povzbudzovala a dvíhala sťa revolučný prápor slovenský, za ktorým Slováci vykročili, aby sa pokúsili žiť slobodný život ako jedinečný národ medzi národami Európy. Hoj, zem drahá, je nad akúkoľvek pochybnosť umelecky krásnou, jasnou i dôstojnou básnickou Martinskou deklaráciou. Bola a je to dodnes cesta za slobodou trnistá, s mnohými dobrými dielami, ale i pádmi a prehrami. Musíme ju počúvať ako aktuálne evanjelium, aj ako naliehavú kázeň. Veď sme ľudia, volá nás, keď rabujeme básnik. My musíme byť čistí, bez podlej nenávisti, volá, keď vraždíme alebo utláčame. A tých trňov, ktoré nás bolestne zraňujú, pred nami vyrastá nemálo. Aj preto vychádza opäť Rázusova Hoj, zem drahá, aby nás trňom napomenula. A upozornila i naďalej upozorňovala na prekrásny storočný hymnus básnikov s povestným veršom Slovenská zem
polúbže sa z ránom. Básnik verš naplnil ranými zorami, belavými hmlami, majestátky kriváň presvitajúci slnečnými lúčmi. V tom ranom opare objavil aj povestný nebotičný refren básne, klenot, diamant, ktorý zaznel a znie ako rezolútny slovenský prísnazný výrok. Otrok my sme boli dosiaľ, viacej nebudeme. Pozdravujem i ja vás, vážení v Bratislave, a ďakujem vám v mene básnikov. Miloš Kovačka. Vypočujme si teraz báseň Hojzen drahá v dvoch variantoch, originály v prednese Dušana Javrika a hudobnú verziu tejto básne Hojzen drahá. Hoj, zem drahá, slovenská zem, poľúbže sa s ránom, búšte srdcia utírané, zore nad kriváňom daromne noc hromom rvala, blesky byla v teme, otrok my sme boli dosiaľ, viacej nebudeme. Putá hrdzov rozožrané, zodrali nám údy, slzy naše liali dažďom a krv tiekla prúdy, za cudzích sme mreli, dnes žiť pre seba, žiť chceme. Otrok my sme boli dosiaľ, viacej nebudeme. Prisaháme na tie hroby padlých našich bratov, prisaháme na zem čiernu, čo nám drahou svetou, prisaháme, hoď sa zdvihne všetkých pekiel plebe. Otrok my sme boli dosiaľ, viacej nebudeme. 14.10.1918. Hojzen drahá, slovenská zem.
Radosť a nadšenie básnika zo slobody sa kalilo udalosťami po prevrate, po vzniku Československej republiky, keď ľudia začali rabovať, vykrádali obchody a jednoducho diali sa tu veci, o ktorých neradi hovoríme aj dnes, ale básnik to zaznamenal a v takejto krásnej básni. Čo žiadam? Krv moja rodná, ju nevypila diaľ na zem a nezmrazila blízka smrť. Buď veľkých dní hodná, šum povedomí, kyp a prúď, lež dbaj i na kázeň. Tak dlhé roky som v trapiech s tebou prežil, tak hrozné roky som s tebou lkal, ťa tešil, keď byl ťa strach a hrdú sila núdza. Do umdlených srdc vzpieval som ti vieru, že márna zlosť nás čerti nepoberú a svitne zora jasná, zlato skvúca a svitla padá puto liato, zrak plamom horí, že vlajú hrdo naše trikolóry. Nuž nemámil som, dnes však žiadam za to, krv moja, žiadam oprávneno, bdi, nech nám farby nezohudia pred svetom meno, čisté meno. Sme ľudia, chápeš? Ľudia, ľudia. A komu hnev či pomsta černie v stope, ten slobodienke našej jamu kope. A preto žiadam, zaklínam ťa, krv moja rodná, skrz všetko, všetko, čo nám sveté, nepovoľ z vodu, never z rade, buď veľkých dní hodná. 7.11.1918. Thank you.
Je čas predstaviť spevokol, komorný spevokol Svornosť z Brezna, ktorý vedie, diriguje, klavíruje, spieva Jan Zakas. Maestro a predstavte nám solistku, lebo žiaľ jej meno ešte nepoznám. Solistkou je Janka Šifrová. Tí, ktorí občas pozerávate, Slovensko má talent. Je to dievča, ktorá bola priamo poslaná do finále samotnou Luciou Bílou. To je ona. A pieseň iste poznáte, Doletelo strune vtáča, text Martin Rázus a údajne aj hudba Martin Rázus, ale to myslím, že je už trošilinku prehnané, ale kto ho vie. Martin Rázus na spomínanej zbierke, ktorú teraz predstavujeme a končíme jej predstavenie, vyzval, poslal pre nás veľkú výzvu do najbližších rokov, 10 ročí, 100 ročí. Pani Božidara Turzonová. My musíme byť čistí, jak pramene, jak čerstvé pramene, čo spod brán rúbdec v našich horách, až blnkocu si vážne o ďalekých moriach, v mach metníky a v kapraň vpravené. V ich zrkadle zrieť rána ohňom svitať a na dne štrk i drobunký štrk sčítať, kým sladne v ústach múk, čo z hĺb zaprýští. My musíme byť čistí, čistí, bez podlých vášní, čierne nenávisky, bo beda vodám, kde sa kalten vmije, a beda rodu tomu prebeda, ak sviežu krvu jedom podjedá túh, malichernosť i hriech ambície, zvúc plameň v oči, na tvár nestydnú, z nej uhádnuť hneď, za čím duša pliští. My musíme byť čistí, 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 jak pramene, jak čerstvé pramene. Im nelza povrch zistiť prachom, trusom, tak, ináč od nás odvrátia sa s hnusom a letá tok náš skály prikývnú. Oslavujeme, spomíname tohto roku a do toho nám zapadol Lipták, luteránsky farár, dvojnásobný doktor filozofie aj teológie z Lipskej univerzity, zo Sorbonskej univerzity. Ovládal veľa, páni vedia presne, orientálnych jazykov, živých jazykov, Jan Lajčiak. Skôr ako predstavíme dielo, jeho dielo, ktoré sme vydali tiež týchto dňov, úplne čerstvé. Dovolte, aby som privítal medzi nami pranetier Jana Lajčiaka, Olinku Lajčiakovi. Objaviteľom toho diela, ktoré dnes prezentujeme, trošku vás držím v napätí, je známy a obľúbený spisovateľ pán Anton Baláš. V knihe nájdete aj históriu vlastne Jana Lajčiaka, aj históriu toho diela, o ktorom ideme hovoriť. A otázka, nestihol som sa zorientovať, pán profesor Abel je medzi nami. Ďakujem.
profesor František Abel, vedúci katedry Novej zmluvy Evangelickej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, napísal k tomu dielu teologickú štúdiu. Potom je tam ešte jedno dielko od Rastia Stančeka, farára z Dolného Kubína, ktorý pôjde predstaviť túto knihu v nedeľu do Mikuláša. A teraz už mám čest pozvať jedného z priateľov Jána Lajčiaka. Vznikla takáto neformálna skupina na Slovensku aj v zahraničí, ktorí, prepáčte za výraz, vyznávajú život a dielo Jána Lajčiaka. Takže pozývam predstavovateľa prekladu evanjelií z gréčtiny do slovenčiny, rukopisu, teda priamo rukopis sme vydali. Prichádza spisovateľ, prekladateľ do konca septembra, excelencia, veľvyslanec v Taliansku, Belgicku, stačí. Stanislav Valo. Vážený pán štátny tajomník, excelencia, vážený pán veľvyslanec, vážený pán primátor, vážená pani predsednička, vážený pán Pavlu, podpredsednička. Ďanko, milí priatelia, dámy a páni, ja sa cítim mimoriadne poctený, že sa mi dostalo tejto príležitosti. Ja som tajne dúfal vo vás, pán profesor, ale Ďanko ma poprosil, teda, aby som predstavil túto neľahkú knihu, ktorá vznikla možno naozaj z jedného telefonátu s Lenkou Lajčiakovou, pretože keď som videl vo filme, ktorý možno poznáte, ak ho nepoznáte, odporúčam ho pozrieť, volá sa Albert Albert od Jara Riháka, kde Rudo Sloboda, spisovateľ, hrá Jána Lajčiaka. A Rudo Sloboda dal tej postave Jána Lajčiaka taký rozmer, že ja keď som videl ten film, som si povedal, to, ja som si spomínal, že na ministerstve školstva pracovala dáma, ktorá sa volala Lajčiakova, ja ju musím vypatrať. Stalo sa, Olinka sa priznala, že je praneteľ. Založili sme skupinku, v tom čase to bolo troška aj moderné, skupinku mať nejakú založenú. Založili sme skupinku priateľov Jána Lajčiaka a v máji 2014, pred môjim odchodom do Bruselu, sme usporiadali v Zíčiho paláci tento raz zlet priateľov Jána Lajčiaka, kde sa zišlo asi toľko ľudí, ako je teraz tu. Pán priateľ Turčan tam prednesol nádhernú reč a ďalší. No a tam vznikla fantastická myšlienka využiť, dovolte mi, aby som to nazval, pokiaľ ide o dielo Jána Lajčiaka, epochálny objav Tomka Balaža. To je nádych dobrodružstva to má, pretože Tomko Balaš pripravoval román o Jánovi Lajčiakovi, ktorý aj napísal, Ezechiel prehovor, a hľadal si pred materiály. Neuveriteľná vec našej, chvála Pánu Bohu, že sa stávajú takéto neuveriteľné veci, ja sa ospravedlňujem, že stojím chrbtom, ale cez ulicu od svojho bytu na Palarikovej ulici objavil v archíve, alebo v pobočke archívu dokonca, objavil dve krabice, notabene zavreté, 80 rokov zavreté, dve krabice dokumentácie Jána Lajčiaka, osobnej dokumentácie. To znamená, že v tej knihe Ezechiel prehovor nájdete naozaj absolútne aktuálne veci. Bolo to pre mňa priam dobrodružné čítanie, priznám sa. A v rámci toho nášho zletu v Zíčiho paláci vznikla aj myšlienka z rozhovoru s Jankom a aj s Tonom vydať to, čo tam Tomko Balaš objavil. A dnes tu máme túto knihu. Ja som sa bál, že ma premože emócia, ale nestalo sa, lebo naozaj som dojatý, že môžem ju mať v ruke pred takýmto zhromaždením. A jednoducho
Je to obrovská, obrovská vec, že vyšli tieto evanjelia. Nečakajte nejaké komentované vydanie klasické. To sú jednoducho rukopisné stránky Jana Lajčiaka. Čiže samozrejme krstica knihy nemajú. Ja len si dovolím zaželať tejto knihe do života na všetko dobré, veľa čitateľov, lebo on sa to dá čítať. Ten rukopis Jana Lajčaka je veľmi jasný a využijem túto príležitosť, keď ste ma už pustili k slovu. Čítal som asi pred tromi rokmi v jednom týždenníku slovenskom jeden veľmi pekný článoček o Janovi Lajčakovi o dni jeho, respektíve o noci pred jeho úmrtím. Ako viete, zomrel 28. oktobra 1918, čiže bude 100 ročnica presne o 10 dní. A autor si myslel takú fikciu, že sa mu prihovára poslednú noc práve Ezechiel. A Ezechiel mu sa prorokoval, že Jochanan, keď bude 145 rokov od tvojho narodenia, tvoji rodáci a krajania ti vybudujú v meste nad riekou Dunaj pomník, aby všetci vedeli, kto si bol a že si bol a čo si urobil. Máme na to 2 roky, dámy a páni, takže držíme si palce. Ďakujem za pozornosť. Thank you.
Ďakujeme za krásne predvedenie tejto známej piesne do starého Stare Citare Sanctorum. Skôr ako pristúpime k tretej knihe, chcem sa poďakovať všetkým sponzorom, ktorí nám umožnili vlastne vydať tieto tri diela. Vidíte, že to zrejme pár európskych koruniek stálo. Nejdem vymenovávať všetkých, lebo by som mohol zabudnúť, ale sú tam samosprávy z Liptova na čele s Liptovským Mikulášom, Fond na podporu umenia a ďalší súkromné osoby, firmy. V každej knihe je vzadu čestná listina, kde sú tí darcovia, ktorí o to stáli, vymenovaní. Jedno z nosných podujatí spolku Martina Rázusa je organizovanie podujatia Sláva šlachetní, ktoré vždy pozostáva z vedeckej konferencie venovanej osobnostiam z národa alebo aj z iných národov, osobnosti, ktoré podporovali, držali palce a pomáhali slovenskému národu, svätým otcom, biancom a podobne. Sú ich už desiatky. Nie tých podujatí, ale tých osobností. A 12. októbra pribudlo ďalších 11 osobností slovenských diplomatov, ktorí zastupovali alebo vlastne ešte nezastupovali v podstate nič, lebo Slovensko neexistovalo, ani Československo, myslím tým teda od Štefánika počnúc až po Československú republiku a Klementisom končia z 11 takýchto diplomatov. Vynikajúca konferencia na ministerstve zahraničných vecí a spolupráci s Historickým ústavom Slovenskej akadémie vied VVI sme vydali kolektívnu monografiu z tejto konferencie a prosím teraz jedného z autorov, pána Mateja Hanulu, aby vám túto knihu predstavil. Ďakujem za slovo, vážený pán veľvyslanec, vážený pán primátor, vážené dámy a páni. Pripadla mi teda čest prezentovať spomínanú publikáciu, ktorú držím v ruke už diplomacie pod titulom Slováci na významných postoch československej zahraničnej politiky. Ako už pán Braš spomínal, samozrejme ide o výsledok minulotýždňovej konferencie a teda práce, ktorú sme sa podujali v Historickom ústave ako kolektív, teda priniesť pri tému, teda, že máme osmičkový rok a jednou z tých základných osmičiek, takú najvýraznejšou, najokrúhlejšou je samozrejme tie výročie Československej republiky, takže sme rozmýšľali, čím tak prispieť niečím takým menej tradičným, originálnym a na podnet prítomného pána českého predsedu Juráša, kde sa teda rozhodli venovať práve toto podujatie a následnú publikáciu Slovákom v službách československej zahraničnej politiky. Ako ďalším impulzom bolo samozrejme, že ide o srdcovú tému nášho pána riaditeľa Slavomíra Michálka, ktorý teda je tu 11 osobností, ktoré sa významne popísali alebo zapísali sa významným písmom v histórii československej diplomácie. Čiže 11 osobností, sme tu 6 autori, 6 týchto osobností, kapitol autorov je pán riaditeľ Slavomír Michálek. Ďalšími autormi sú kolegovia Lúbia Ferenčová, Vlasta Jakšičová, kolega Michal Kšiňan, Dušan Segeš a teda ja. Dá sa tá publikácia rozdeliť na to tí muži diplomácie slovenský, československý služba, československé diplomácie. Dajú sa rozdeliť na také dve základné kategórie. Jednak sú to kariérni diplomati, klasicky, ktorých je tam prevažná časť, ale potom sú tam aj tri významné osobnosti, dá sa povedať, politického a spoločenského života československého, a to Milan Rastislav Štefánik, Milan Hoča a Vladimír Klementis, ktorí v istých obdobiach tiež teda samozrejme pôsobili na poli diplomácie. Ako prvý je v kapitole, samozrejme, Milan Rastislav Štefánik, zachytený, je to vlastne prvý
Slovák v službách československej diplomácie, ešte neexistujúceho samozrejme československého štátu. Nasleduje kapitola venovaná Bohdanovi Pavlu, ktorý už teda síce rodom Boravák, ale podľa svojich vlastných slov srdcom Slovák pôsobil už teda v 20. rokoch na rôznych významných postoch veľmi vyslaneckých v Európe. Ďalej pochopiteľne asi najväčšia osobnosť tých klasických diplomatov v službách Československa Štefan Hoci, známy signatár Trianonskej mierovej zmluvy a samozrejme celé medzvojnové obdobie pôsobiaci na jednom z najvýznamnejších diplomatických postov v Paríži. Milan Hoďa, možno kladieme si otázku, čo Milan Hoďa tu hľadá medzi diplomatmi, ale Milan Hoďa, okrem toho, že bol politik a venoval sa ďalším národohospodárským a ďalším aktivitám, pôsobil krátko po vzniku republiky na poste prvého vyslanca štátu v Budapešti a zároveň v čase, keď bol premiérom 2 mesiace po zvolení Beneša za prezidenta riadil 2 mesiace resort zahraničia. Takže preto, okrem toho, sa samozrejme v zahraničnej politike venoval. Nasleduje Ladislav Szatmári, známy je svojim protestom ako vyslanec Slovenska v Poľsku, protestom proti podielu Slovenskej republiky na invázii proti Poľsku v roku 1939. Vladimír Palic, je to taký muž zo zákulisia, menej známy, ale dúfam, že prostredníctvom tejto publikácie bude známy. Nasleduje Vladimír Hurban, do známej hurbanovskej rodiny, treba predstavať, koho bol vnukom a koho bol synom teda, ale okrem toho je aj autorom charty OSN, Svetozár Krno, ďalší významný medzinárodný právnik, tajomník, dvoch generálnych tajomníkov OSN, Juraj Slávik, tiež veľmi slanec vo Washingtone po roku 1945 známy svojim protestom po komunistickom prevrate a odstúpení z tohto postu. No a potom Jan Papánek podobne podával protest napríklad v Bezpečnostnej rade OSN o prevrate komunistickom v 1978. No a završuje to tak asi zrejme tak ako otvárka tragická postava Štefánika alebo jeho teda tragický osud. Završuje toto také naše rozprávanie alebo túto knihu. Vladimír Klementis, samozrejme vieme, najskôr štátny tajomník Jana Masaryka na ministerstve zahraničia, po ňom teda prevzal rezort a vieme teda o jeho tragickom osude v Monster proteste v 50. rokoch. Takže dúfame, že táto publikácia predstaví týchto mužov aj z iných stránok, samozrejme nebudú to len diplomati, mnohí z nich boli spisovateľi a básnici, publicisti, takže snažili sme sa tých osudy zachytiť aj zo širšej perspektívy a veríme, že teda táto publikácia bude takým príspevkom k tomu spomínanému tohtoročnému výročiu z tému týmu Československa. Ďakujem vám. Ďakujem pekne za výstižné predstavenie knihy, určite vás zaujímu jednotlivé kapitoly. Títo veľkí muži významnej osobnosti sa dožili málo úcty, málo pokory, pokoja. Museli utekať z vlasti do Ameriky, do Francúzska, dokonca jeden z nich na Šibenicu, nechtiac pochopiteľne. A myslím, že nasledujúca pieseň vystihne tieto ich osudy.
napokon ešte prosím, zdajme poctu všetkým tým úžasným ľuďom, ktorí stavali slovenský národ na nohy a dúfajme, že ostane tak aj postavený, kto za pravdu hovorí.